Tak ahojte, vítam z nového videa a ja tu idem otvoriť tieto vajíčka. Tu je Mythicalko, tu je Anti-BX, tu je Rare Summer Egg, tu je Legendary Egg, tu je BX. Z toho tu je najlepšie získať Queen Bee, stadiel Disco Bee, stadiel Red Foxku, stadiel nejakého polárneho bera a Turtle a stadiel Seala. Dáme takto, že tu dáme Grandmaster Sprinkler. A dneska to polejeme vodou všetko. Ako prvý je tento. A padol mi. Kúkam. Toto ideme teraz legendárne. Silver Monkey. Dobre, nie je zlé. Teraz ideme Mythicalko. Teraz, a to spadne. Nevadí, tiež to dobre. Oddáme tu BX, alebo jak? To sa to polejme. Tak, a tým sa ideme. Co padne? Bra, to je ako to. Amiby. Ideme na toto pič, ktoré sú mali veľmi padlo discoby. Ten je čempič, tak sedel. Tak. Nevadí. Veľa rokov. Dobre naše blosomky. Toto teraz v kolekte máme tu rastlo. Lebo to tu. A čo chcete, aby som mal urobiť ďalšie video? Napíšte do komentárov. Tak ahojte.